Skvelá skupina ľudí, ktorých poznávacím znamením je takmer vždy a všade prítomný dvojkolesový tátoš, ľudia, ktorí milujú voľnosť, vietor vo vlasoch a hlavne ľudí s rovnakým DNA. Reč je o skvelej skupine, ktorá si hovorí Motopartia Turiec a táto mala jeden zo svojich zrazov, avšak tento raz taký netradičný v sobotu podvečer. Dneska idú motorkári do Amfika a keďže sme v Martine a ja osobne ako organizátor tejto skupiny alebo v rámci teda spoluorganizátor, veľmi vítam akúkoľvek akciu pre motorkárov, aj celkovo, čo sa deje v Martine, pretože chcem mesto Martin určite podporiť a som rada za každú jednu akciu, ktorá má nejaký zmysel. Aby sme boli konkrétni, v Amfiku sa v sobotu večer premietal film Motorkári, no a kto iný ako motorkári by nemali chýbať medzi divákmi. A tak ako oni vždy, aj tento raz zareagovali na ponuku a spoločne so zástupcami Amfika pridali k tomu aj niečo navyše. Sme iniciatívne dali na stránku, kto chce, poďme na film. Čisto partia, kamaráti a Amfiko zase podporilo nás a dalo 4 stupenky do súťaže, ktorú sme robili. Takže budú aj výhercovia. Že sme oslovili ľudí, nech si dávajú nejaké fotky. A bol záujem posielať tie fotky? Bol, určite bol. Bolo tam, ja neviem, nejakých 20 fotiek, 20 ľudí vlastne, čo sa zapojilo do súťaže, takže akože super. A na základe čoho ste vyberali tých víťazov? Na základe toho, že kto získal najviac lajkov na fotku, hej. Nebolo tam nejaká iná podmienka, proste bola tam fotka z dovolenky alebo z toho, ako sedia na motorke, alebo proste výlet nejaký. Dali ľudia, ohodnotili lajkami a tým pádom vyhrali listok. Mám rada takéto zrazy a som sa tešila proste do kina. V Amfiku som už dlho nebola. A keď teda premietajú ten film Motorkári, tak som sa teda rozhodla, že by sme tam teda ešte mohli ísť a ukončiť tú sobotu takto pekne, lebo sme boli na dovolenke, tak sme sa dneska vrátili a tak by sme chceli nejako ukončiť tento deň. A tí, ktorí nepatria do skupiny motorkárov, no boli v Amfiku na premietaní filmu o motorkároch, kto vie, či sa vôbec pozerali na film alebo na tú vyblískanú nádheru, ktorá bola pod pódium. Motorkári si totiž mohli svojich dvojkolesových miláčikov vystaviť priamo tam. Všetci tam môžu prísť na motorkách, takže vstup je tam na motorkách do Amfika, čo je netradičné, že to nikdy nebolo. Prídeme do Amfika, môžeme motorky dať vlastne priamo pod pódium a budeme tam vlastne tráviť čas na tých filmu motorkách. Budete mať tých svojich miláčikov na očiach. Presne tak. Som spokojný. Mohlo by sa to viackrát opakovať, takéto akcie. Hlavne v lete, nie v zime. No ja si myslím, že je to fajn. Aj sa mi to páči, že vlastne tie motorky môžu byť tam vlastne vystavené pred tým premietacím plátnom. Skupinka zanietených a súdržných motorkárov si za miesto stretnutia zvolila tradične parkovisko v Košútoch, aby sa potom spoločne vydali do Amfika. Veď predsa vedia, že kamkoľvek prídu a kadiaľ idú, tam sú pastvou pre oči. Dobre, páni, pozorovia.